Ahojte rybári, vítam vás pri mojom novom videjku. Aktuálne sa nachádzam na štrkovisku Komiaticiach. Budem sa snažiť uloviť kapre za krátky časový úsek. Zotrvám tu iba niekoľko hodín. Budem sádzať na atraktívne guličky, či je to rada Legend, ale najmä rada Suprafish. Tieto guličky mám nesmierne rád, keďže ich mám odskúšané už zo pár rokov. Viem, že kedy ako fungujú a viem, že na krátke rybačky sa na nich viem vždy spoľahnúť a chytať pekné ryby. Tak, miesto som si zvolil také tichšie, kde chodí pomenej rybárov. Rád chytám na takých miestach, kde mám kľud, kde voda není rušená, kde rybári nejazdia, není krik. Mám skúsenosti, že na týchto miestach viem odchytať krajšie ryby, i keď tie frekventovanejšie miesta nie sú zlé, keďže rybári sa tam striedajú a taktiež krmenie sa tam bežne, takže ryba je na to zvyknutá. Ale ja skôr obľúbujem tie tichšie zóny jazera, kde má svoj kľud a viem splynúť s prírodou a taktiež aktuálne na tejto časti jazera som pravdepodobne sám. Mám tu na kľud a uvidíme, či niečo aj ulovíme. Budem sa snažiť dostať do tej vody kvalitu. Zobral som si so sebou na krmenie Suprafish. Približne tu mám asi 3 kg guličiek. Už som si ich dopredu nadipoval s boostrom. Alebo taktiež tu mám aminopover, ktoré som použil na zatraktívnenie nástrahy a guličiek. Budem loviť rozlične. Jednu ulicu dám pod breh, približne 3-4 metre od brehu pri prekážku, a druhú ulicu na druhú stranu jazera. Na krmenie použijem kobru, s ktorým si vlastne nahádžem na lovné miesto zo pár guličiek. A to bude asi všetko. Uvidíme, či ryba bude spolupracovať alebo nie. Takto vyzerá moja montáž. Je to úplne obyčajná montáž vlastne. Približne 20 cm, šnúrky Black Mysticu, háčik. Mám to spravený takto na D-rig. Potom mám zavretávací kolík. Je to veľmi šikovná vec. A boilies. Krab cesnak, nadipovaný. Krásne to vonia. Minút dozadu záber na ľavú udicu a ten sa mi odopal.
No a teraz záber na druhú udicu. Akurát som si kobroval, som si umýval kobru. A ak som to kobroval, tak hneď do toho jazda. Neviem, čo to bude za rybku. Myslím si, že nejaká veľká ryba tu nebude, ale tak necháme sa prekvapiť. Tak záber na ľavú udicu. Ten mi bohužiaľ spadol. Následne trošku som im nakobroval, približne 15-20 guličiek. A do toho na pravú udicu záber, takýto menší kaprík. Vidieť, že sa motajú na krmnom mieste. Trošku som im aj naspomboval nejaký partikel. Pravidelne im kobrujem každú pol hodinku asi približne 20 kúsok guličiek a teraz už len počkať väčšieho, mi ho pustiť naspäť. Nástra krab cesnak 20 mm, malá gulička. Predtým som mal ešte dvoch menších a tento ma potešil. Pekná rybka. Napúšťame naspäť. Nebudem ho dlho trápiť. Tak táto rybačka pravdepodobne nebude o veľkých rybách, ale tieto rybky sú veľmi krásne. Hlavne tento lisec, krásne zafarbený. A v týchto horúčavách rybám sa moc cez deň nechce. Skôr sú aktívnejšie v noci. Tak som rád aj za tieto rybky, ktoré som nachytal. Suprafiška splnila svoju rolu, úlohu a ja som ulovil takéto krásne ryby, takže ja som veľmi rád a som spokojný, takže uvidíme, či toto bude posledná ryba alebo nie. Keby to bola posledná rybka, tak ďakujem pekne za sledovanie a nech sa vám darí pri vode. Ahojte.